Sema HŠ a Agrosema je spoločnosť v Galantskom okrese, ktorú vedie pán Halmeš so svojou maximálnou precíznosťou, efektivitou v hospodárení a ľudským prístupom k svojim zamestnancom. Svoju pôdu využívajú na konvenčné, tak aj ekologické hospodárenie. Požadujú kvalitu, spoľahlivosť a komfort. Práve preto sa pán Halmeš v roku 2004 rozhodol pre prémiovú značku Fendt, ktorú im dodáva ich dlhoročný partner Hriadeľ s nadštandardným prístupom ku svojim zákazníkom a s plnou servisnou podporou. Dobrý deň, vítam vás u nás vo firme Sema HŠ na stredisku v Novom Dvore. Moje meno je Martin Halmeš, zastávam tú pozíciu výrobného riaditeľa. Tu stojíme pri jednom z najstarších traktorov, ktorý máme. Prečo sme sa rozhodli pre Fendt? To je dlhá história, ale keď to mám tak skrátiť, tak robilo sa jedno porovnávanie, kde nás tá značka presvedčila o svojej kvalite. Odtedy nás nesklamala. S firmou Hriadeľ máme nadštandardné vzťahy, oni nás berú ako VIP zákazníkov. Ešte sa nám nestalo, že by sme sa na niečom nedohodli alebo že by sme došli k nejakému nezdarnému koncu. Vážim si tú komunikáciu, vážim si tú spoluprácu s nimi. Ako som už spomínal, značka Fendt je u nás udomácnená od roku 2004. Tento traktor, tento Fendt 516 je najnovší prírastok do našej flotily, ktorý sme kúpili tento rok vo februári. Predám slovo obsluhe, Julius Maravko, nech sa páči. Je to traktor na úrovni, kabína péruje na vzduchovej vankuše, pohodlný. Údržba je jednoduchšia, jak na tých starých. Vykonávame dve operácie. Jedna je kompaktorovanie. Tu je v agregácii Fendt 936 s kompaktorom so záberom 10 metrov. Tento traktor, náš najvýkonnejší v našej flotile, momentálne od februára ťaha 5. sezónu, má necelých 6,5 tisíca motohodín. Ten stroj má tiež v sebe strašne veľa technológie, ktorá umožňuje tej obsluhe, aby mal dobrý komfort. Je tam perfektná ergonómia, údržby a opravy nám zabezpečuje firma Hriadeľ. Hriadeľom sme veľmi vysokej úrovni, čo sa týka komunikácie. Hriadeľom sa dá dohodnúť pri každej veci, to je, čo sa týkalo víkendov, tak tam to bolo tiež bez problémov. Keď sa rozhodujeme, aký ďalší traktor ideme kupovať, tak už neriešime, že akú značku u nás. Vieme, že to bude Fendt, len otázka, že aké zariadenie, aká rada a aký výkon. Rovno sme len povedali firme Hriadeľ, prídite s konfigurátorom, aby sme si vedeli nahrať všetko, čo tam chceme mať, aby ten traktor obsahoval. Na druhom sedení sme sa dohodli na cene, takže aj čo sa týka toho predaja, nemám tam žiadne výhrady. Je tam kolegynka, ktorá má na starosti náš región a máme tam nadštandardné vzťahy aj čo sa toho týka. Tak jazdím na tomto traktori, mám ho pridelený. Prednosti toho traktoru je Ford, rýchlosť na ceste a pohodlie obsluhy.
Spoločnosť Hriadel tvorí históriu od roku 1993. Ich najväčším predsavzatím je spokojnosť a dobrá spolupráca medzi predajcom a zákazníkom.